Vážení diváci, dnešný náš príspevok je z fašiankového obdobia z roku 2001. Objavili sa v ňom plagáty, ktorými oddelenie kultúry Mestského úradu v Žarnovici v spolupráci s diskoklubom na Železničnej ulici a s nadáciou televízie Markíza pozývali na detský karneval 18. februára 2001. V diskoklube na Železničnej ulici bol pripravený kultúrny program, súťaž masiek, hudba, tanec, tombola. Reportáží z detských karnevalov sme v našej relácii neodvysielali veľa. Okrem rómskeho karnevalu a karnevalu vo Voznici, to boli ešte podobné takéto akcie z materských škôl na ulici Andreja Sládkoviča, na Partizánskej ulici a v Hodruši Hámroch. Mestský detský karneval v Žarnovici v našej doterajšej ponuke chýbal. Dnes sa pokúsime zaplniť túto medzeru. Dopredu však treba povedať, že Mestský detský karneval v roku 2001 bol svojím spôsobom neobvyklý. Na druhej strane, okrem určitých problémov, mal však nesporne aj svoje pozitíva. Ale o tom už bližšie počas premietania pripraveného videozáznamu. Roky rokúce profitovala Žarnovica pri organizovaní kultúrno-spoločenských podujatí z existencie sociálneho domu Národného podniku Pregléka. A nebola to len Žarnovica. Dominantne sa tam v minulosti usporadúvali aj detské karnevaly. S deťmi sa ich zúčastňovali viac členné sprievody a spoločenská sála sociálneho domu najviac vyhovovala podujatiam s veľkým počtom účastníkov. Na prelome tisícročí po privatizácii a po konkurze akciovej spoločnosti Pregléka bola sála k dispozícii za odplatu niekoľko tisíc korún. V roku 2001 využilo preto mesto ponuku prevádzkovateľov diskoklubu Desperado na bezplatné zapožičanie ich priestorov. U karnevalu zabezpečili ešte televíziu Markíza s predstaviteľmi nadácie Markíza. Co záznamu je zrejmé, že priestory boli pre podujatie nevyhovujúce, malé. Bola tam hlava na hlave, princezné, strašidlá, zvieratka a ďalšie masky sa nemali kde vyšantiť a mnohé deti s rodičmi sa do diskoklubu ani nedostali. Z kultúrneho programu obsahuje záznam vystúpenie Robka Botoša s partnerkou z tanečnej školy Anny Žarnovičanovej. Populárny Patrik Herman z nadácie Markíza odmoderoval vyhodnotenie súťaže masiek a rozdal deťom sladkosti. Primátor Žarnovice, doktor Dušan Gréger, odovzdal potom ešte nadácii Markíza symbolický šek na 5000 korún. Pričom výťažok zo vstupného v tejto výške bol určený deťom z detského domova v Novej Bani. Na záver ešte jedna poznámka. Po roku sa detský karneval vrátil do sociálneho domu. Nie však do jeho spoločenskej sály, ale o poschodie nižšie do jedálne. Nie. Všetci poslúchajú? Áno. Aj doma poslúchajú rodičia? Takže, tiež dostáva sladkú obranu, prosím potlesk. Takto sme vyzerali pred... Utvorte koridor. Toto je ďalší náš víťaz. Pozrite sa, ako sa uškrňa, pozerá sa do kamery, to je budúca televízna hviezda.
Ukázal 3, 5 a inak máš 4. Takže gratulujeme, pozri sa, dostaneš čokoládku, sladkú odmenu a zatlieskame ti. Tlieskajú práve tebe. Áno. Stratila už časť fonoskopu, či ako sa to volá na konci. Áno, niekto ukradol. To je to naše zdravotníctvo. Už len torsovská, áno, mám meno. Áno, pozrieme sa, MUDR je sestrička Simonka, nemocnica. Desperado. No vidíte, ono to tu máme zo zdravotnou službou dneska. Takže zatlieskám našej sestričke. Prvá pomoc. Viete u koho? Asi rada dáva injekcie, vyzerá tak nebezpečne. Moja zlatá, čo meníš robiť, keď budeš veľká? Ešte si nerozmýšľal o manekinku? Misku? Ministerku? Tiež nie. Gratulujeme. Gratulujeme. Prosím, fanfári. Prvú cenu v dnešnom detskom karnevale Maškarnom plese získala, my by sme sa mohli posunúť, aby sme sa všetci zmestili, rodina Edemsovcov! Rodina Edemsovcov získava prvú cenu na dnešnom Maškarnom plese, prosím pekne, toto je, Ježiši Kriste, čo to prikáza? Že pec? Ono to má napísané preventívne. To by sa... Aha. Ahoj, vec. Podaj mi telefón. Ahoj, normálne zakývala to, vidíte, asi. Normálne vec. Áno, tak toto je vec. Prosím pekne, my sa postupne vecali. Toto je kto? Princesná moja zlatá, krásna, čiernolasá. Pozri sa na mňa. Ja viem, že nie som pekný, ale musím sa mať. Dobre. Konám. Počkaj, ježiš. Ježiš, tak ukáž mi, ako vyzerá vec naživo. Aby ste vedeli, že keď sa tam vystrčí Edemsovcov húka, tak toto dievčatko tam je schované. Takže toto je kto? Ktorá tátka? Čo predstavíš? Ako sa volá tá teta v rodine Edemsovcov? Matešia. Matešia, že? A pozrite sa, čo robí, ukáž úplne do vysoka. Ježiš, ona má aj tie dlhé šaty, také tie, viete? Jak delfín, má tam vzadu a tu nejak, jak sa tučňák, som chcel povedať. No a má tam, pozrite sa, štrikuje.